Ahojte ľudkovia, ako sa dnes máte? A minule sme vytierali ilom to malinké jazierko a musím povedať, že veľmi to nefungovalo. Asi po nejakých 2 hodinách sa voda stratila. A, takže poďte sa pozrieť. Tu je to jazierko, takže trošku vody tam máme, ale musím povedať, že väčšina vody vytieklo. Dnes sme mali zase prietrž mračie, nám veľa napršalo. Takže sa trochu naplnilo, ale voda uniká. Takže ak máte nejaké tipy, alebo ako by to mohlo fungovať s tým ilom, tak skúste mi to povedať. Alebo nechajte mi nejakú správu pod videom. A poďte so mnou ešte pozrieť do foliovníka, ukážem vám, ako sa nám rozrástli parádne melóny. A máme úplne, že mega veľa paradajok. Takže tu sme. Maminka obstriháva. Máme tu, pozrite, koľko toho. Letný zostrih paradajk. Letný zostrih, dávame zostrih paradajkám. A ty, Ela, čo robíš? Ja polievam rastlinky. Rastlinky? Aj melóny si už poliala? Áno. No pozrite, ako sa rozlástli tie 3 malé rastlinky, ktoré sme tu v strede mali. Tak to sa to celé rozrástlo. Tak uvidíme, ako to pôjde. No a tu sú ešte paradajky. Tiež nejaké baranie rohy. Predali nám papriky obyčajné, ale vyšli z toho baranie rohy, takže uvidíme, či sú sladké alebo štiplavé. No a sme pred západom slnka, takže asi takto. Užívajte večer a počujeme sa čoskoro. Čauko.